10. 11. A já? Ty nevíš hrát formulka. Ani trenýrky nemáš. To ti formula kupil. Oj, banda! Oj, ty musíme být škole! Spíme, ujček, spíme. A pravý oběd. Na čo čakáte? Na spasenie. Už dávno si mali byť pri slame. Kde je ten vetroplach? Čo ho nepoznáš? Laco, vezmi to za to ona. A rozmetávač sa opraví sám? No je tu máš v tom prsty. Dnes si každý myslí, že musí byť slávny. Čo tu robíš? Už aj do školy. Zavezieš ma? Tak to nebudeme, kamaráti. Formula, predseda ide! Krávy čakajú, starci čakajú a ty si tu cirkusanstvá vystrájaš. Skúšam nové tlmiče. A moje nervy, už dávno si mal byť v robote. A je tam toho trochu slamy, krávy to pochopia. Nie? Dobre ma počúvaj, holúbok. Alebo dostaneš rozum, alebo pôjdeš. No polepšou ne. Ak nie, do basy. Už máš toho narováši akurát dosť. Teba aj tak dobrý pretekár nebude. Hazarduješ. Bez rizika nič nejde, predsedko. Ryšavý. Richard. Sa... dokriukal prípadlu. Formula! No čo je? Čo je? Kde sme to prestali? Že sa dokriukal k buldozéru. Prípadlu neodpisovať a britkým pohybom máte? Mhm. Nie. Už zase meškáš. Kde si bol? Sadni si a píš. Formulka, že si bol s formulou? Dodo. Čo je s tomičmi? Vydržali! Hlavná večer si vydržal ty! No, len dokedy? Bol za tebou? Bol. Musíš si ho udobriť. Co? Udobriť, udobriť. Ale ako? No, voľačo vymyslíme. Človeče,
Mal si šťastie. Reťaz povolila. Chlapci, vercaj. Vidli k tomu nepotrebuješ. A čím by ste nakladali? Tak vy sa budete rýpať v mašine a my budeme tuto otročiť. Ja, deľba práce. Alebo si to vymeňme. Bola, kedy by som ho nebol vzal ani za paholka. A dnes si mu nasmiech. Prečo sa bijete? Syn, súdružka, Kopčák povedal, že môj otec je somár. Klame! Ty si povedal, že formula je somár. No? A no? Nie je? Aj tak pôjde do basy. Tak dosť. Obidvaja 50-krát napíšete. Nie, 100-krát napíšete. V škole sa už nikdy byť nebudem. A podpíšu vám to rodičia. Sadnúť. Budeme písať sloh. O čom? Môj otec. A krásopisne. Píš, moja mama. Formulka, veď ty nemáš otca. Letíš? Jožko! Jožko, vráť sa! Čo je? Prečo nie si v škole? Mama, je tak smutno. Kto ti ublíži? Kam letíš? Počkaj! Toto mi ešte nikdy... Jožko! Vítaj, kamarád. Škola spadla. Či vás poslali na brigádu? Keby niečo, nevideli ste ma. Jožko! Jožko!
Strýko, neviděli jste mojho chlapca? No, tam bežal, jako bez duše. Joško! Božeš. No, choď, choď. Mamu netreba dráždiť. Strýko, vy jste mali otca? Každý člověk má otca. Čo ti to chodí po rozume? Formula! Prečo jste mi ho zatajili? Suchou handrou. Veď poškodíte lak. A nesmrace. Aj tyto pánky. Prečo si stále vymýšľate robotu? Vieš, do akej hanby nás privádzaš? Kopčákovej Galgan ujde zo školy. Prečo? S kým si sa pobil? Myslela som, že mám najlepšieho chlapčeka na svete. Nie som už chlapček! Tak mi sľub, že už to viac neurobíš. Urobím! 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 Joško! Urobím! Urobím, urobím! Joško! Urobím! Chceš si ho dokaličiť? Ja! O svoje deti sa starajte! Urobím! Marka! Urobím! Na vlastnej biede sa vrešíš, dievka moja. A čím viac ho budeš otlkať, tým horšie. Ja to už poznám. Druhú som nenašiel. Máme novú vrátničku. Kúček zaspali, tak... Tak, otváraj. Čo je to? Mala som len lipový. S rumom? Športovci nepijú. Na, nemám kedy kloktať. A rampu nechaj hore, až do rána. Prečo neješ? Bolí ťa to? Dobre. Ukáž mi žiackú knižku. Nechal som ju v škole. Prečo ma tak trápiš? Až doteraz sme si rozumeli. Veď ja ťa mám rada. Ale chalani ma nemajú radi. Posmievajú sa mi. Ako? Prečo? Ani trenírky nemám. Dobrý večer. Vitaj, Zuzička. Čo si nám priniesla? Joškovú kapsu a toto do domu ju vyzul. Ani sa jej nepoďakuješ? Akurát. Prečo sa vlastne pobili? Nesmieš, Zuza, nesmieš! Ale Joško ho udrel až potom, keď mu Dodo začal nadávať. Ako? Teta, ale ja sa mu nikdy neposmievam, že je formulka. Teta, pre formulu sa pobili. Mhm. Hovor. Aj moja mama povedala, že by mohol mať otca. Dobre. Dobre, Zuzička. Porozmýšľam. Teta, ale mne je ho tak ľúto. Aj trest som zaň ho napísala. Aký trest?
stokrát. Vy to len podpíšte. Ďakujem ti, Zuzička. Si milé dievča. Dobrú noc. Kde sa to tu vzalo? Celú noc ju vozil. Telefón zvoní. Vozil, až dodruzgal mašinu. A robí viac škody ako osol. Ruky sme vám chceli odmeniť, to sa zdá môže. Chcel si slamu? Máš ju. Ako vidím, nemáš o požiarných predpisoch ani dunstu. Jeden náhodou poznám. Čo ťa nepáli, nehas. Veď ťa smiech prejde. Marka! To nový stroj nevzal. Za to, že láme rekordy? Za to, že láme traktory. Keď to dám bezpečákom, vyhoríš. Mal si príkaz na nočnú jazdu? Čierna furmanka to nebola. Ale si ohrozoval životy. Ale veď je to len môj život, predsedko. Kde je Kopčáková? Ešte neprišla. Zoženiu. Družstvo nie je holubník. Tak zdrhneš, želieska ťa privedú. Súdruh predseda, z reštaurácie telefonovali, či chceme tie pomije. Á, pravda, že chceme. Pust, budú sa mi smiať. Chytaj! Kopčákovci, nasadať! Len si ty chod svojou cestou. Máme spoločnú. Ja si sadnem sem! Prečo ho palamutíš? Sme kamaráti. Nenamáhaj sa. Aj predseda po tebe zatúžil. Kvôli nemu? Bež, toto daj súdružke a zo školy rovno domov. Vieš, čo od teba chcem? Rozmlátil som traktor a práve teraz potrebujem každú korunu. O 2 týždne sú preteky. Pochopila? A ty dáš môjmu chlapcovi pokoj. Ale oči nemá po tebe. Jemu vždy žiaria. Vezmi si kriedu a píš. V škole sa už nikdy byť nebudem. No? Kto ti to písal? Ja. Klameš. Neklamem. Zostaneš po škole a budeš písať. Včera si aj tak odišiel skôr. Nech sa bijú, keď sa im chce. Hlavná vec, že majú čo jesť a nechodia s holým zadkom. My máme inakšie starosti. A prečo si skočili do vlasov? Pre frajerku? Pre formulu. Kde sa človek obráti, samý formula. Vieš, čo zasa vyviedol? Tilka vravela, že mal defekt. Zlomil polos. Rozbil rýchlostnú skriňu, chladič. Ako ste s pomijami? Zle. Nikto ji nechce voziť. Každému to smrdí. Pozri sa, Marka.
Či už formula rozváža tvojho chlapca, alebo nie, všetko mu vyúčtuješ. Do haliera. Sám na to dozriem. Čaj ide. Lipový. Hľadám formulu. Netancujem. Škoda. Všeličo by si sa podozvedal. Tak Juber. Tak poď. Smiem prosiť? Idete spať. Som samé ucho. Musíš sa bohaté oženiť. Tento špás bude stáť 12 tisíc. A mám sa s tebou dohodnúť, ako to chceš splácať. Vo valutách. Jedine vo valutách. Čo je, Zuzička? Hľadám moja formulu. Tam ide. Uja, formula! Kto vyrátal, že oprava bude stáť 12 tisíc? Ceník nepustí. Daj si ho zarámovať. Je tu? Na hlinách. Ujo, Jožko je zavretý. To? Kopčák, váš kamarát. Kde? V škole. Píše trest a pláče. On sa kvôli vám pobil. Blázon! Rýchlosť predlžuje život. Som zvedavá, z ktorého stromu ťa budú zoškrabovať. Tú radosť si neurobí. Ako ťa poznám, pôjdeš radšej peši. Prečo to všetko robíš? Robím len to, čo ma baví. Neopováž sa aj za ním! Je tu? Dovolíš na slovíčko? Ruku na srdce, Marka. Prečo si mu písala ten trest? Prečo mu lámeš charakter? Donútila si ho klamať. Zosmiešnila si ho pred celou triedou. Ubližujú mu. Je roztržitý, nesvoj. Ak mu niekto ubližuje, tak si to ty. Nadávajú mu. Urobte aj vy niečo. Detské ústa nezapcháš, Marka moja. Čo mi teda radíte? Nechcem sa ti miešať do súkromia, ale chlapec potrebuje otca. Tono Harant nemôže mať na ňo dobrý vplyv. Moja drahá, ale niečo urobiť musíš. Inak ti o pár rokov môže vytknúť, že si mu pokazila detstvo. Čo mu potom povieš? Vrátime sa? Nie, radšej ujdime. A kde? Ďaleko. Dobre, trochu ich vyľakáme. Toto je zázračná príľba. Uchráni človeka pred nešťastím. Aha. Drž sa. Ale sme ho zdrhli. No. Kde sa na nás hráme? Pozor, ideme do skal.
Pozri, to je krása. Panečku, ta jde! A mať tak, nový karburátor! Tak si ho půl! Chytráčik, jde vzjet 800 vát! Žaludok? Pocikal som sa. Motorista nepovie pocikal som sa, ale praskla mi nádrž. Ale ďaleko sme neušli. Kde je? Predseda. Formula. Myslel som, že je u teba. Mám ti ho poslať? Kino, kino, kino! Ojo! No, počkaj! Ej, ale máš ťažký zadok. No. A teraz judo! Dobre, tak judo! No, teraz ešte raz. Prvý úder znesieš. Pri druhom mu zachytíš ruku, otočíš sa k nemu chrbtom, prehodíš si ho cez plece a šmaríš o zem. Ešte! No. Dobre, teraz ty. Pozor, útok. Hop! To je japonské judo, že? Nie, slovenské čudo. Ale pozor, poriadny chlap nikdy neútočí. Najmenej je v škole. Poriadny chlap sa len bráni. Zapamätáme si to? Aha. Už vyskli. Môžeme ísť. A kam? Uvidíš? Obliekaj sa. Formula! Ako vyzerá môj otec? Máte doma album? Je mocný? Ale ty by si ho zbil, pravda? Popisku by si zaslúžil. Zbabelec. Keď ho stretneš, zbiješ ho? Zdrhol. Bál sa ťa, čo? To sú k nám hostia. Vítajte. 3 roky bývame vedľa seba, ešte sme sa zblízka ani nevideli. Som hrdý, poďte ďalej. Jožka hľadá. Máte krásneho syna, pani Susanka. No. Len nebuďte skromná. Aj keď sám nemám deti, viem to posúdiť. A striko? Vám ho trochu rozmaznáva. Aj som mu to vytýkal, ale nedá si povedať. Je zanovitý ako dieťa a zábudlivý. Ako starec. Aj teraz droždie v obchode zabudol. Želmíra chce robiť buchty a keby aspoň toľko nefajčil, celý byt je zasmradený. No poďte ďalej. Želmíra príde každú chvíľu. Otvorí vínko. Vy ste s mojou ženou vlastne sesternice. Z druhého kolena. A to treba zapiť. Inak vás obdivujem, že to sama tak dlho ťaháte. Zanevreli ste na mužov? Počujte, Mária. V nedeľu mám koncert v Piešťanoch. Nechcete ísť s nami? Dorazíš to dnes, Mišo? Teraz už, hej. Pomôcť ide.
Prišiel som ti len povedať, že traktor bude ráno hotový. No nie za 12 tisíc, ale za 12 korún. 85 hromád. Týždeň to budeme rozkydávať. Zavolaj Slovákov z Ameriky, aspoň si zarobia. Už sa zas potuluješ? Rozmetávač radšej dajte do poriadku. Rozmetávač je už hotový. Sám to rozkydám. Za štvrť hodiny. Neveríš? Stav sa. Otečiť skoru. Blázon. Tak o 800. Tak aspoň o tých 12. Bojí sa ťa? Padaj! Potrebujem objednávku. Čo si chceš objednať? Hrande s tebou, ty ale predsedovi ani muk. To bude naše tajomstvo. Kopčáková ťa hľadala. Čo vy spolu máte? Potom, potom. Poď, poď. O, šup, šup, šup. Keď bude zle, daj jej toto. Ja musím ešte do mesta. Uvidíme sa ráno. Ahoj. Ahoj. Hej. Spustol svet. Štyri deti sme vychovali. A vidíš, čoho som sa dožil. Chce sa dolámať. Kde sa túlaš? Mater sem už dva razy nakukla. Strýko, ako sa dá zarobiť 800 korún? Ideš sa ženiť? Chcem si kúpiť bicykel. Všetci chalani už majú. Pred 40 rokmi si mal prísť. No bol by si pásol moje kravy. Moje ty bože, to boli kravy. Femená ako baťovské širáky. Aj viac by si bol zarobil ako 800. No, ber, viac. Ďakujem. Aj bicykel ste mali? Ľúto mi bolo vyhodiť peniaze. Teraz banujem. Prečo? No, stískal som každý halier. A pre koho? Pre basistu. No, to mi ani nespomínaj. Auto som mu kúpil, vkladné knižky podaroval a dnes mi ani na tabak nedá. Zaťko sa bojí, že dostane rakovinu. A dcérka je taká istá. Všetko už majú. Všetko. Len deti nie. A vieš ty čo? Príď zajtra. Dám ti tých 800 korún. Však vezmem len zo svojho. Nech ich šľak trafí. A vyberieme pekný. Chromovaný. Aha. Aj s cengáčom. Aha. A keď prídeš na ňom do dvora, tak zazvoníš. Cr. Pravda, že ti dám. Veď ty si môj jediný kamarád. Thank you.
Páchneš hnojom. Kde ťa zavliekol? Do maštale? Áno. Je to tvoj otec. Ako si ho našiel? Poď. Porozprávam ti o ňom. Nechcem! Od teba? Od formulu. Tono je blázon. Čo ťa k nemu tak ťahá? Povedz! Motorka? Nikoho sa nebojí. Ani predsedu. Aj hnoj sám rozkydá. Aj na preteky ma vezme. Nech ťa s ním viac nevidím. Cez prázdniny pôjdeš k tetke do Trenčína. Nepôjdem! Jožko! Otvor! Neotvorím! Odomkni, lebo vyvalím dvere. A ja pôjdem oblokom. No, dobrú školu ti dal. Zatvárame. Vedúceho. Tak neodomkneš. Nedbám. Chod si za ním. Aj tak zle skončíte. Raz ho zavrú. Nezavrú. Dobrý večer. Knihy som mu priniesla. Ďakujem, Zuzička. Jožko, už spíš? Nespí. Videla som ho v obloku. A čo máte zajtra na úlo? Nič, ideme na výlet. Súdružka povedala, že musíme poznávať aj prírodu. Nezabudni mamičke natrhať kvety. A vy nezabudnite dať Jožkovi desiatu. On je stále hladný. Dobrú noc, Zuzička. Dobrú noc. Kam ideme? Odomkni. Poviem ti. Robíš múdržbára, otroka. Čo ti pobosoroval? Ale Róska... Čuš, druhí chlapi naháňajú fušky, zadarmo ani prstom nepohnú a ty okrádaš vlastnú rodinu. Mám nechať kamaráta v štychu? Moje milé kamarátstvo, tebe kto pomôže? Už je to tu. V sobotu sú preteky. A dobrú noc. Počkaj, Róska. Róska. To nie je všetko. Ak neprestaneš, oblejem ťa. Róska. Prosím, môže sa k ním odsťahovať. A hneď a navždy. Poď. Večera ti vychladne. Mňa sa tak ľahko nezbavíš. Potrebujem zvonkový káblik. Kilometer káblu. Daj mu ho, nech sa na ňo besí. Ale najprv si poď zajesť. No tak dosť trucovania. Iste si už hladný. Počuješ? Nehnevám sa na teba. Ani k tetke nemusíš. Ani trest už písať za teba nebudem. Aj kopačky ti kúpim.
To on tu nebol? Čo by tu robil? Povedal, že príde. Možno aj bol. Všetko prespíte. Prena by sa to tebe nestalo. Niekedy si naozaj pripadám ako blázon. Nebolo by lepšie pri žene, čo? Ja aj nie. Tebe nie, ale čo ja? Pozrite, ako mi mama tášku kúpila. Pekná. Nasadať! Poďme, poďme! Pozor! Pozor, deti! Poďme! Hop! A ďalší! Čo je to? Kde ich berieš? Škola ide do prírody, vraví predseda, mal by si ich odviesť. Tak som tu. Hop. Špecialista na únos detí. Treba si dávať na teba pozor. Už to nikdy neurobím, stačí stokrát napísať. Ale krasopisne. Tak to bude horšie. Tvoja zásluha? Nie. Ak som sa ťa včera dotkla, odpusť. Ale hlavná vec, že sa Jožkovi nič nestalo. Nevysypeš nás? Najlepší traktorista v okrese? Prosím. Kde to bude? Kde? Do prírody. Tak na hliny. A čo tam? Uvidíte, čo ste ešte nevideli. Hop! Vie o tom predseda? Pravda, že nevie. Čo robíš, je proti predpisom? Daj si ich zarámovať, nevidíš, ako sa tešia? Ty pravda, že Jožka nepustíš? Pustí, včera mu všetko slúbila. Poď, sadneme si k Formulovi. Nie. Prášte. Brigáda? Nie, skúšobná jazda. Hovoril som ti predsa, že bude dnes hotový. Majú školu v prírode, tak som si povedal, formula, treba urobiť dobrý skutok. A prečo si nevzal aj starcov? Ty máš motorku a tamtí sa boja, že by som z nich dušu vytriasol. Súdruh predseda, škola ti to nikdy nezabude. Čo? No, že si nám poslal traktor. Maličkosť. No. Veď ide o naše deti. Vraj uvidia, čo ešte nevideli. Tonko mi čosi. No? Že rozkydáme tento hnoj za štvrť hodiny. Odpusť, chlapče, ale to nie je robota pre deti. Obnovíme stávku? Dobre, o tých 12 korún. Všetci až za traktor! Poďme, poďme, poďme! Aj starci! Laco, priprav sa. No, poďme, chlapci. Yeah.
otec to nedokáže. No, prestaň. Jebi sa. Prestaň. Cirkus sa ti podaril. Uznám. Aspoň nemusíš volať Slovákov z Ameriky. Dáš si to aj patentovať. Slúžim ľudu. Len jedno mi nejde do hlavy, kde si nabral toľko dynamitu. Dostaneš účet. Za karbín. Pravíš, že si s ním spokojný? Veľmi. Laco je macher, zaslúžil by si odmenu. Všetko bude, ale musíš mi pomôcť. Od zajtra začneš voziť pomie. To je pekná odmena. Ak to vezmeš, môžeš denne trénovať. A vy dvaja si podajte ruky. No, mám každému dať 100 na zadok? Formulkom si ešte vždy poradím. Aj s formulou, keby tu bol. Zavolaj ho, nech ti pomôže. Formulkom si neporadíš. Nedovolte im, páni. Hej, chlapče! Počkaj! Hľadám to na Haranta, poznáš ho? Je na družstve. Tam mi povedali, že tu trénuje. Neviem, spýtajte sa. Formula! Formula! Počkaj! Žandári ťa hľadajú, tam sú. Dobrý deň, pán Harant. Dobrý deň. Vaše doklady, prosím. Prišlo na vás udanie. Prosím. Udanie? Vraj dlávite husy, prekračujete rýchlosť, okrádate JRD a ohrozujete životy. Nesmiete ho zavrieť! Je najlepší traktorista v okrese a ide na preteky. Váš? Ukradnutý. A vopred hlásim, že ukradnem aj jeho mater. Pozrite sa, pán Harant. Nemám čas na takéto reči. Vyzerá to, že sťažnosti sú oprávnené. A pokiaľ ide o preteky, JRD Brehy vašu prihlášku nedoporučilo. Okrem toho, výfuk nezodpovedá predpisom. A kto vie, ako je to s brzdami? Skúste. Skúsime to ináč. Zadržím vám vodický preukaz a môžete si pripraviť 500 korún. Cítite? No smrdím grošom. Prinesiem! Prinesiem! Nie som tu! Počkajte ma! Peniaze? Neviem. Počujte, za čo vám dali ten titul? Že som sa vykašľal na predpisy. Prosím? 3 dni a 3 noci som oral v jednom kuse. Môžete si ho vyzdvihnúť na dopravnom inšpektoráte. A že ju zatiaľ nesmiete používať. Je vám, dúfam, jasné. No poďte, otec. Poďte, sem si sadnete. Nie, sem si nesadnem. Ale akože si nesadnete? Pretože ja nechcem sedieť. Prosím vás, nebuďte ako malý chlapec. Ja nemôžete sedieť vzadu. Poďte si sadnete. Nie, tam si sadnem. Nemôžete, otec, prechladnete. Budú sa vám smiať. Smiať? Mne? Nech si len poslúžia. Ľudia potrebujú smiech. Tak, nič ste si nezabudli. Tabak, ten, čo mi zaťko slúbil. Choď. A ty mi donies okuliare. Veď ich máte tu. Nie, tie po materi. Choď. Dobre.
Pekne od teba, že si sa prišiel rozlúčiť. Včera ste mi kázali, tak som tu. Bicykel už nebude, chlapček môj. Nič už nebude. Kam idete? Do sirotínca. Čiže som len sirota. Oni tomu vravia starobinec. Budeš mi chýbať, chlapče. No. Nasadať, otec. Tu. Hej. Ďakujem. Jožko je doma. Už z roboty? Z roboty do roboty. Nepreháňa nás. Robota je ako svokra. Čím ďalej od nej, tým lepšie. Som rada, že si už doma. S tým predsedom sa niečo deje. Predstav si, pustil ma skôr. A vieš prečo? Tetka z Trenčína telefonovala, že byt už dostali. Obleď sa. O jednej máme autobus. Jožko. Ahoj. Podíš ma za nos. Ja? Niečo si mi slúbil. Že ťa zveziem? Chytaj! Stretneme sa mi niekedy, povedz. Dnes večer? Tak zajtra. Zajtra už budem v base. Kam ju vlečieš? Predať. Moju prihlášku na preteky si nedoporučil? Ja? To vyzerá na ženu.
Že by Tylka? Alebo tá druhá. Tak, švihni do koní. Svine chcú žrať. Dobre, že si pripomenul. Obed! Klopal som. Pre Jožka. Minule mu chutili tak... Ale nie je doma. Máte to tu pekné. Počuť, Mária. Váš chlapec prejavil záujem o moju basu. Mohol by som mu dávať hodiny. Prirodzene, bezplatne. Ale vedne má sluch. Hlavná vec, že má odvahu. To je u chlapov to najdôležitejšie. A von! Ďakujeme, ujček! Zastav! Zastav! Jožko! Kde je? Neviem. Naozaj neviem. Možno bude na ihrisku. O tretej to začína. Á. Vrátime sa. A preteky? Obráť. A pomíje? Vravím ti, obráť. Počkaj, počkaj. Niekto je v súde. Pozri. No čo, hodíme ho do potoka. Ale radšej si nie. Nech ho zožeru. Čo je to? Aby ti nevzali vodičák. Čo sa stalo? Ešte sa pýtaj. Potrebuješ pre svojho Pankharta otca, tak sa na ňo lepíš. Čo to táraš? Mňa neoklameš. Aj pred chvíľou si za ním liezla až do vlečky. Videla som ťa. Počkaj! Tylka! Vera, bezpečnosť? Hej! Tu nie je parkovisko. Kam sa tlačíte? Na preteky. Ja to zariadím. Tak odstavte traktor a choďte si kúpiť lístky. Poďme, poďme, neprekážajte. My? Však nás potrebujete. Objednali ste si hasiacu zmes. A v drevenom súde. Moc sa k nemu nepribližujte, je tam 10 atmosfér. Humorista. No vážne, to je onoval. Ustúpte, ľudia, ustúpte. Jakú matúry bežia, hej? 125-ky končia. Vážení sportoví priatelia, preteky 125-ky sa chýlia k záveru. Stále vedie pretekár z číslo 12, Miroslav Durec, do Súľova. Skoč! Kvôli tebe sme skoro všetko prepásli. Nič sme neprepásli, poď. Trúfaš si? To? Nemôžem ho sklamať.
A čo ten nesembák? Ani vodičák nemáš. Doma ste, pani Kopčáková? Dobrý deň. Dobrý deň. Telegram. Z Trenčína? Zďaleka. Budeš mať stratu asi 50 metrov, tak to hneď napáli. Ale predbiehaj len najisto. Ako je vám známe, vážený športový... A pozor na skaly, vyhýbaj sa. Tento pretek potrvá 20 minút plus 2 kolá. Neboj sa. Pretekári sú už pripravení... Budeme ti držať palce. Budeme stretnúť športových výkonov. Vážení priatelia, na trati sa objavil čierny jazdec. Skandál. Blamáš. Ako sa sem dostal? Neviem. Ale macher to je. Vás nemrzí, že pokazil preteky? Skúste sa na to pozrieť ako tréner, nie ako športový komisár. Zastavíme to. Pravda, že? Nerobte to. Pozrite sa, už je na 7. pozícii. Vrátime to na 2 kola. Pridaj! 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 No! Prosím pozor, prosím pozor. Organizačný výbor 9. ročníka oblastných pretekov v motokrose rozhodol, že pretek 250, ktorý práve sledujete, sa z technických príčin skráti na 2 kola. Rozumel som. Ozvem sa. Končím. Pozor, doráža! Rýchlo, pál! A zdvihni ten zadok! No, to je on. Ty si Jožko? Uh-huh. Kopčák? Uh-huh. Príma. Príma! Videl si? Vie to chlapec. Vie. Hurá! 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 Petretí! To ste! Formula! Cože? Váš vodický preukaz. Berte ho aj s motorkou. Akože nemá. Okamžite opustite. Odstúpte. Počuli ste? My si to s ním už vybavíme. Nepôjde do basy, nepôjde a nepôjde! Neboj sa, poď. Ustúpte, ustúpte. Prosím, pozor. Rozhodcovský zbor oznamuje, že pretekár, ktorý vbehol do cieľa ako tretí, musí byť podľa platného štatútu diskvalifikovaný, pretože nesplnil predpísané podmienky. Chcel by si zajtra za nás pretekať. Prosím, nerozumel si. Stratili sme jazdca na politrovku. Ak by si si trúfol, môže zajtra štartovať. Beriem, ak vezmete aj jeho. Mechanikov máme dosť. Tak potom nič. Spolu sme začínali na Formule 1, ako chlapci. Viete, čo to bola Formula 1? Nie. Jedna doska a 4 kolies. Ja som ich kazil a on ich opravoval. Bez neho by som bol nula. No škoda. Neprovokuj, človeče. Prídu sem a zadlávia ťa. Naozaj, na to najhlavnejšie by som bol zabudol. Zajtra idem do basy. Najlepšie bude, ak tam pôjdeš hneď. Nepustím ho, nepustím! Po vlastnej osi.
Ale my už nemáme 500 korun. To vysvetlí mame, kde si ich podiel. Hm? Tak príďte obidvaja, možno to presadím. Ale ak sa neumiestniš, neberiem ani jedného. Dobre. Skoro sme vyhrali, mama. Skoro. Formula bol tretí. Ešte Puštík je prvý. A zajtra ideme zas. Pôjdeš aj ty? Povedz, že pôjdeš. Čo to máš na sebe? Mali aj krajšie, ale tie stali 520. A toto daj do prania. Skryl sa v súde. Vráť ich, kam patrí. Na stole máš buchty. Prinesím aj formulovi. Viem. Lipne na tebe. Až chorobne. Ale už to všetko musí skončiť. Aj s Jožkom sme sa tak dohodli. Vyhrám preteky a prídem. Zbytočne budeš chodiť. Ja jednoducho nemôžem. Tak počkám. Až budeš môcť. Formula! Povedal, že nie je hladný. A mne povedal, že by aj teba zjedol. Poď, porozprávame sa. S formulou sme sa dohodli, že ťa už nebudeme hnevať. Už sa ti nebudú posmievať. Tvoj otec sa ozval. Chce žiť s nami. Na. Prečítaj si. Ale ja ho nechcem. Je to zbabelec. Ako to hovoríš o svojom otcovi? Ako ste už počuli, vážení spoluobčania, Tóno Formula, chcem povedať, Anton Harant získal na včerajších pretekoch pekné tretie miesto. No a dnes bude závodiť na najväčšej mašine. A vlastne to je pre nás len dobré. No, upokoj sa. Si už veľký chlapec. Tieto veci musíš pochopiť. Keď príde otec, kúpi ti aj dve motorky. A sľub mi, že už viac neujdeš. Trochu sa umiem a ideme. Tetka nás bude pri autobuse čakať. Čaká autobus. Milí spoluobčania, príďte povzbudiť svojho rodáka Antona Haranta. Športu zdar. Táto príľba ho uchráni pred nešťastím. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak poďme, Kopčákovci, poďme. Kde máš mamičku? Tam. Tešíš sa? Mhm. Viac ako na slovenčinu? Mhm. Verím, že sa už teraz budeš lepšie učiť. Sudružka, povedzte tetuške, že my ideme dopredu. Mhm.
Paula roztúroval dedinu, tak si vravím, pri tej sláve nemôžem ani jak chýbať. Ak dovolíš, Marka, zveziem sa s vami. Ale ja... Tóno sa iste o teba lepšie postará. My ideme s Jožkom do Trenčína. Akože? Jožko je už v autobuse aj so Zuzkou. Vážení diváci, dnešné preteky 500 viek sľubujú nevydaný boj. Je tu 6 pretekárov prvej výkonnostnej triedy, dvaja majstri Slovenska a 4 adepti na reprezentačný dres. Máme sa teda na čo tešiť. Pretekári absolvujú 45 minút plus 2 kolá. Štartovné číslo Pravíte, 1. Pravíte, riskuj, ale nehazarduj. Občatov si neprišli. Ale na ženy teraz nemyslím. Dávaj pozor, je to ostrá mašina. Uvolnite prosím 2. priestor štartu. Má majster Slovenska Michal Škutina. Pod číslom 3 štartuje víťaz včerajších pretekov Miroslav Ďurec zo Súľova. Pod číslom 4 sa nám predstaví vynikajúci pretekár Vincent Mikuška z Brna. Pod číslom 5 štartuje pretekár z Martina Jan Koniar. Pod číslom 6 uvidíte Jozefa Kočarovského z Púchova. Pre krátkosť času vám ešte pripomeniem, že pod číslom 13 štartuje za firmu ČZ Anton Haran, rodák z nedalekých Prehov. Tento sympatický pretekár dnes debutuje. Nech mu 13-ka priniesie šťastie. Formula! Formula! Na, aby sa ti nič nestalo. Vráť sa, mám svoju. Mama sa bude o teba strachovať. Nebude, išla do Trenčína. Zmizni, chlapče. Vážení športoví priatelia, všetko je pripravené na štart. Pretekárom želáme dobré umiestnenie a vám vzrušujúci zážitok. Na majstrovstvách republiky, ktoré sa uskutočnia na tejto trati 23. augusta tohoto roku. A už tu máme prvého odstupujúceho pretekára. Je to Štefan Veselý z Považskej Bystrice. Vedie stále Zdeněk Bureš, petákuje pretekár z číslo 2 Michal Škutina. Nechcem to zakrýknúť, vážení priatelia, ale rodí sa prvé prekvapenie. Debutant pretekov Anton Haran s číslom 13 sa dostáva na 7. pozíciu. Pani moja drahá, tam predsa nemôžete, poďte späť. Mama ti ide. Ale veď pred chvíľou tu bol. Aha, tam beží. Povedz mu, že zostaneme tu. Hej. Iste budete so mnou súhlasiť, vážení športoví priatelia,
že sú to nádherné preteky. Veď si len všimnite tie skoky. Pre vašu informáciu vám oznamujem, že pretekári majú za sebou prvých 10 minút. Vážení priatelia, situácia sa znovu mení. Trináctka už útočí na tretiu priečku. Pretekárska odvaha tohoto jazdca je skutočne obdivuhodná. Pridaj, ak nechceš voziť po mne! Keď vyhrá, všetko ti vynahradím. Ber. Výborne! A nešetrý plyn! Kam ideš? Za Jožkom, uteká pred mamou. Poď, musíme ho chytiť. Jožko, mama ti odkazuje, že zostanete tu. Počkaj, ja sa tým sformulujem, kamaráti. Polo, nedaj sa! Usporiadatelia, pozor! Usporiadatelia, pozor! Na trati sa objavili deti. Jožko! Formulka, to preto, že si si nevzal svoju príľbu. Kedy budú ďalšie preteky? Nikdy. Ale budeš to mať s nami ťažké.